Vítajte v Karma klube. Sme na začiatku našej tvorby a dostávame sa do toho zvyku, že tvoríme a píšeme každý deň. A preto je veľmi, veľmi dôležité, aby sme sa stále ochránili pred akoukoľvek zdrcujúcou a negatívnou kritikou alebo spätnou väzbou, ktorá by nás mohla úplne zastaviť. Pretože náš vnútorný umelec, naše malé vnútorné dieťa je ešte veľmi také malé, krehké kuriatko, ktoré sa vyliahlo práve zo škrupinky a my ho potrebujeme ochrániť a vybudovať si bezpečné prostredie. A preto si veľmi dobre musíme rozmyslieť, komu vystavíme túto ranú tvorbu. Komu sa zveríme do rúk, úplne zraniteľný, a necháme ho, aby nás svojim vlastným vkusom, svojim názorom a svojou kritikou ovplyvnil. Pretože nie je kritika ako kritika. Tak ktorá je dobrá a ktorá je zlá? Máme kritiku, ktorá nás zanechá pocit taký moment. Tak toto som ešte nevedel, toto mi tam presne chýbalo. Takto to mám urobiť, aby to fungovalo celé lepšie. A to je tá dobrá, konštruktívna kritika. To je niečo, čo dokážete zobrať ako pomoc, ako podanú ruku a ešte stále máte kopu entuziazmu, aby ste pokračovali ďalej. Versus tá deštruktívna a hrozná kritika je tá, kedy ani neviete presne, čo bolo kritizované, ale častokrát vo vás zostane ten pocit, že sa vám nechce ani pokračovať, že celé je to hrozné a že sa máte na to vykašľať. To je vlastne tá zlá kritika, tá nekonštruktívna. A teraz, často možno máte aj vy sami také myšlienky ako, čo si to nahováram, na toto nemám. Ako sme hovorili v tom videu minule, sabotážne myšlienky, kedy sami sebe hovoríte a spochybňujete svoje dielo, že nie ste dosť dobrý, že nie je dosť dobré. Tieto myšlienky tu boli aj budú a je to v poriadku a kritiku budete dostávať. Takže je veľmi dôležité, aby ste vedeli, že táto prvá myšlienka musí byť na vašom radari. Pretože je to ako zobrať si prvý drink, keď ste dlho nepili, alebo ako zapaliť si prvú cigaretu, keď ste prestali fajčiť. Zapalíte si prvú, potom príde druhá, tretia a tak ďalej, už to ide. A nechceme sa znova ocitnúť na tej sebedeštruktívnej špirále, kedy prestanete písať úplne. Pamätajte si, že aj keby ste naozaj vytvorili niečo, čo je úplne hrozné, objektívne aj subjektívne, aj s odstupom času sa na to pozriete a poviete si, tak toto je dobrý blbajs, tak na tom vôbec nezáleží, pretože vy potrebujete robiť aj takéto hrozné počiny. Je to súčasť toho, že ste v ranom štádiu a že ešte len znova sa začínate stavať pomaličky na nohy. Takže je to úplne v poriadku. A vždy je výborné, keď vás niekto skritizuje zdrcujúco a cítite sa pod psa, aby ste použili jednu z tých techník, o ktorých sme hovorili minule. Čiže napíšte mu list a obráňte sa, povedzte mu, hej, ja sa tu niečo učím, znovu tu pracujem na niečom, čo som už dávno zabudol, chcem tvoriť každý deň, dostávam sa do toho, takže choď niekam s tým svojim perfekcionizmom. A druhá vec je, vytvorte zase niečo kreatívne. Čiže čím viac budete toho tvoriť, tým bude toho viac, tým sa lepšie dostanete do toho zvyku, že keď včera to nebolo dobré, dneska to bude lepšie a zajtra to bude úplne skvelé. A garantujem vám, že z toho začnú vychádzať naozajstné perly. A ešte vám chcem povedať kratučký príbeh o tom, ako ja sama, keď som napísala svoj prvý článok, tak som ho doniesla svojmu vtedy kamošovi, investigatívnemu novinárovi, do ktorého som bola strašne buchnutá nejakú dobu, aby mi dal konštruktívnu kritiku, pretože on bol predsa spisovateľ. Takže som mu ukázala článok o meditácii, ktorý som krkolomne písala a miliónkrát opravovala. A on mi povedal, a aká je pointa tejto story? Že meditácia je dobrá? Wow, tak to je naozaj pokrokové. A potom povedal, chceš naozajstný feedback? Tak sa nepýtaj svojich kamošov, tí ti nedajú naozajstný feedback. Opýtaj sa mňa, ja ti teda poviem, čo si o tom myslím. A ešte mi vymenoval úplne skvelých spisovateľov, ktorí zarábali úplný prd podľa neho a boli teda úplne niekde inde než ja. A snažil sa mi podsúvať, pýtal sa, čo robia moji rodičia a snažil sa mi teda podsúvať príbeh, že som asi nejaké rozmaznané decko, ktoré sa tu hrá na spisovateľa a platia mu to všetko rodičia, alebo neviem presne, čo sa tam stalo. Každopádne to bola veľmi zdrcujúca kritika a keby som sa nenaštvala na ňo zdravo, kde by ten hnev ukázal hranicu a nerozhodla som sa, ja ti teda ukážem, že mi ten článok uverejnia, tak možno by ma to úplne odradilo. Ale chvála Bohu som sa naštvala a ten článok mi uverejnili. Pointa. Nenechajte sa v žiadnom prípade odradiť nejakou kritikou, pretože je to len názor. Človek ako on písal úplne iné veci a trebárs by ho ten článok nudil. Nebol preňho. To je ako keď ja napíšem rozprávku a snažím sa ju dať niekomu dospelému alebo čokoľvek, čo ten človek nečíta. Bude ho to nudiť, nebude sa mu to páčiť.
Takže naozaj buďte veľmi opatrní, komu sa odhaľujete. A dávajte na svoje vnútorné dieťa pozor. A pretože znova hovoríme o vnútornom dieťati, chcela by som veľmi, aby sme si urobili ďalšie cvičenie, ktoré sa na ňo zamerá. A tak by som vás rada pozvala, aby ste si napísali, keď sa vrátite do detstva, 5 vecí, ktoré ste na sebe milovali, keď ste boli malí. Ja som napríklad milovala to, že lozím na stromy a že všetkým stromom dávam nejaké meno, alebo že som si stále vymýšľala nejaké nové aktivity, pretože som sa často nudila. A tak som v podstate podporovala svoju kreativitu a svoju imagináciu, alebo som veľmi často čítala iba, takže som chodila na záchod a nosila si jedlo do izby. A to vlastne podporilo moju slovnú zásobu. A preto napíšte si týchto 5 vecí a zamyslite sa nad tým, čo vám to prinieslo týchto 5 vecí, aké to boli kvality vo vás. A znova, ako môžete tieto kvality ďalej kultivovať. Chcela by som totiž, aby sme spolu toto vnútorné dieťa čo najviac vyživovali. Takže do toho vezmite si papier alebo laptop a budem sa veľmi tešiť na to, čo napíšete.